ďalšieho videa a dneska tu máme anarchii a som tu s kamošom, neviem akým. Čaute. A máme tu jedného hackera, ktorého dám potom na Game Team, ako ja myslím na tú stránku. Na Banglist. Sorry. Som sa zľakol. Sorry. Nemá veci, chudák. Dole, pôjde dole. Jo. No a som tu bol fúzia, mal som Sharp 3, ale potom ma zabil, potom som mal Sharp 2, zabili ma. Ale proste my si ho dávame pekne toho hackera, on je Angličan. A stále sa tu snaží na... ty vole, ako pamätia, ako má kill auru. Ale on ma dáva na 4 bloky. Zebo ťa. Má krásnu kill auru. Má veľmi krásnu kill auru. Ne. Jak sa schováva. Jak to stý? Teraz by sa nejak X-ray hodil, inak. Rýchlo ma zabú. Počkaj, niekto chcel tímovať. Team, please. Dimas. Ešte točíš? On je táto Dimas. Ona chce tímovať. Ne, ona je Španielka. Však lebo pozri sa, ak napísala to QA a UE, či čo to je. Už koľko hodín, nevieš? Neviem. Viem po anglicky trochu. A po česky. Odkiaľ? Už ide. Ale teraz je Diamantovi, čiže asi nás dá. Ja som teraz strašne to hitoval. Jolo som sa. Ne, on tu je, on ide prejsť rýchlo, choď po ňom. On tuto išiel takto, sa mi zdá. Potom sa chcem pozrieť. Nám sa to healuje, to už nemá cenu potom. On má damage hack alebo niečo také. On chce tímovať, zoberieme ju do tímu! No nie, pozerať sa na mňa. Komu? Speak English. To je dopísal, lebo si ma zabil. Speak English. Však nikto to není, len ja. Pozor, ide! Skús nejak udržať tam. Keď ho udržíš, máme ho.
Ide preč, ja ho dobehnem. Poď do ňo, poď. Jo, výborne, polka srdiečka, zabil si ma. Ide železnom, poďme. Som nad ním. Zostaň na spavne. Nechám sa zabiť do toho trtka. Alebo zabijem sa sám, aby nemal tieto tokeny. Ona chce TP. Ideme sa na ňu polknúť. Na tú Dimas. TP. A ty sa potom portneš na mňa. Si dáme ešte do ruky, či náhodou ma nechce zabiť. Ona tu po nás strieľala. Ona skočila dole, aha ne. Ale bože, Dimas. Dobre, ja sa zabijem. Aby som mal dve veci a daj acet, to acet. Jak sa voláš? Judy. Jaj, Pane Bože. Ach jaj. Mina eš. Zhodím ju. Ja, to si ty. Ja už sa... Ale ona je tým, veď. Však ma strelí. Idem po nej. Normálne idem zabiť. Normálne, že sa aj nebojím. Ne, tuto obídem. Jak dostáva. Ne, ja teraz spadnem. Rýchlo, prídi. Nevieš, koľko hodín? Ďakujem. Koľko taxí? Koľko taxí? V škole. Ale koľko taxí ako trieda? On má teraz taký fire aspekt, šušeň malý. Ne, ja chcem, počkaj, ja ho steamujem. Steamuj ho, počkaj. Kde? Ukáž mu, je?
Neviem ma trafiť. Akože keď už mám šatné späť, tak ho dá v pohode. Poďme sa expiť navzájom. Poď ma, zabij ma. Musíš ho dať, musíš ho dať. Ani vypne ma, chudák. Akože... Ide dole, ide dole, ide dole, ide dole. Ide dole, ide dole. To tam musíme dať viečík. Dám ho. Dal som ho. Ale poď rýchlo dole, lebo zomrem. Poď dole, aspoň si dám ti diamantové veci. Už ideš dole? Rýchlo ma zabij. Ja som tu pozbieral všetky tieto ironové veci. Trošku. Čo? Diamantové? To keď si kúpiš výpko, tak hneď zo začiatku máš diamantové. Encuesta, počkaj.